Ďalšiu informáciu, ktorú mám tiež cestný z Bratislavy, je, že do konca tohto štvrťa roku budú vyhlásené tri výzvy, ktoré nás veľmi zaujímajú. Prvá výzva bude rekonštrukcia materskej školky, druhá výzva bude výmena palivovej základne základnej škole a dokonca do tejto výzvy na výmenu palivovej základne sa má dostať aj uteplenie budovy, výmena okenných otvorov, uteplenie strechy. Čiže celú základnú školu môžeme zrekonštruovať. A ďalšia výzva, ktorá ide víc a tiež v tomto do pol roku by mala byť vyhlásená, je uteplenie dvoch 10-bytových jednotiek pred našou obcou. Tu súrne potrebujeme zateplieť, lebo vieme, čo sa nám s bytmi robí. Byty sú na veternej strane a jednoducho tam, keď fúči, aj sú mrazy, jednoducho tie múry premrzajú. Takže máme tri výzvy, do ktorých môžeme ísť. A teraz sa pýtam. Lepšie je rozdeliť finančné prostriedky takýmto spôsobom, alebo ísť do projektov v rámci štrukturálnych fondov, lebo proste, čo sa týka materskej školky, aby ste rozumeli, tak tam chceme úplne zrekonštruovať všetko. To sú priestory, pani zastupkyňu už som poprosil, že by si porozmýšľala, ako nevie, aké priečky popresúva, uteplenie, výmena okenných otvorov, rovné strechy chceme prerobiť, zasedlové strechy, lebo tu na dohorského prostredia sami zvážite, že a spýtajte sa Andreja, každú chvíľu to lepí, každú chvíľu to zateká. A samozrejme, že keď to bude výzva dovolovať, tak chceme ísť do alternatívnych zdrojov vykurovania, že by sa namontovala fotovoltaika na miestnostiach, kde sa detičky hrajú, že by sme išli do podlahového zúrenia, pretože kde sa najviac detičky hrajú? No na zemi. Čiže toto by bol jeden projekt, hej, vrátame s tým, že cca rekonštrukcia celého areálu môže stať nejakých 300, možno 400 tisíc. Uvidíme, keď sa urobí projektová dokumentácia, keď sa urobí výkaz, výmer a samozrejme, že bude to podliehať aj výberovému konaniu. Čiže toto je materská školka. Čo sa týka základnej školy, tak výmena palivovej základne, pripojenie na plyn, výmena rozvodov, kúrenia a vyhrievacích telies v celej budove základnej školy. A ak sa k tomu dostane to uteplenie, výmena okenných otvorov, výmena uteplenie strechy, tak tú školu budeme mať ako novú. A znovu tam hovoríme nie o 20 tisícoch alebo 30 tisícoch, pretože tá plocha je veľmi veľká v rámci energetickej efektívnosti. Viete, že sa menia výhlášky a napríklad tam, kde sa TRD upozornili ma na to aj v Bratislave, že jednoducho treba tieto vyhlášky si naštudovať, pretože doteraz, ak sa projektoval 10 cm polystyren, tak bude treba projektovať 15, aby sme vyhoveli, lebo proste, keď aj výzva vyjde teraz, realizácia bude, ako to ani bude na budúci rok, je proste jednoducho, aby sme už upozornili aj projektantov, aby si dali pozor na tieto nové vyhlášky, ktoré sa pripravujú, aby projekty už boli skreslené podľa týchto nových vyhlášok. No a bytovky to nemusím hovoriť, hej, tam utepliť ich potrebujeme. Čiže toto sú tri výzvy, ktoré by mali ísť do pol roka tohto roku. Viete, že nám treba pripraviť projektovú dokumentáciu, čo sa týka materskej školky, treba nám pripraviť stavebné povolenie, pretože keď výzva bude vyhlásená, tak to nestíhať nebudeme. Čo sa týka základnej školy, tam mi nevedeli ešte povedať, či bude treba stavebné povolenie, alebo možno, že bude stačiť len ohlásenie udržiavacích prác, pretože nerozširujeme priestory, utepujeme len steny, vymieňame palivovú základňu, takže možno, ak by to išlo na ohlásenie udržiavacích prác, tak by to bolo výborne, pretože skokavo stavebníme, samozrejme, keď krajský stavebný úrad nám určí, ako
stavljanje uradi to skupo kavu, a možeme cez vybaviti tieto povolenia, ktoré bude treba. Čiže toto sú tri výzvy.